Nakoniec takisto vysvetlil samozrejme, že si pomýlili Koščovú s Knechtovou, Prešov, všetko jedno im je. Takže a naposledy sa udiala taká vec, že Katkina manažérka prišla do prešovského Maxu a zistiť v ticket portáli, ako stoja s lístkami na ich koncerty a pani im povedala, že a veď už máte týždeň vypredané. V Prešove konkrétne. A Sandra, teda manažérka, ona bola úplne ošokovaná, že prebože, jak v Prešove ani koncert nemáme. A že určite niečo pokazila a strašne sa zľakla a teda došlo k tomu, že mysleli Koščovu. Tak teda ja by som chcela, keď už teda Katka Knechtová má dnes vypredané, aby prišla na pódium. Pekný dobrý večer, ďakujem, že ste prišli na môj koncert. Ďakujem, že si zároveň odpromovala môj koncert. Áno, Katka bude hrať teda šnúru s cigánskymi diablami a myslím si, že to bude úplne parádny zážitok, ale chcela som a nebudú v Prešove, ale zatiaľ. Ešte zabudla na jednu historku, totiž ja som si prečítala v lete, že sa chystám na koncert Jamie Cullum, že hrá a tak ďalej. Kurník, šopa, aký koncert, nikam nejdem. Ja som išla. Článok bolo Katke Koščovej, ale bola tam moja fotka. No to už je úplne najlepšie spojenie. Navyše veľmi zlá fotka. Tak vlastne my sme sa rozhodli teda úplne spontánne pred 2 dňami, keď už sa teda toto stalo, že si zavoláme Katku sem, aby nám priviedla do života ten náš album, aby sa stala krstnou mamou toho nášho albumu. A Katka súhlasila a my sa tešíme. Dám si to sem? Áno. Dobre. Ja musím povedať, že toto je úžasný večer. To je úplne nádherný koncert. Ja som bola veľmi dojatá, tie piesne sú nádherné a je to pre mňa fakt veľká česť, že môžem tento album pokrstiť, pretože odvedli ste krásnu prácu. Samozrejme, to je môj album. Ale ďakujem za inšpiráciu, pretože táto žena inšpiruje aj mňa a vlastne aj títo chlapci, muzikanti, moji kamaráti. Takže ja ďakujem veľmi pekne. My ďakujeme, že si to prijala. Ja som rozmýšľala, že ako to pokrstíme. Keďže sa album volá Oknom, tak to nebolo také zložité. Chcela som ho vyhodiť von oknom, lenže ty si to dobre vymyslela, že si to dala do takéhoto priestoru, takže samozrejme to nie je možné. No a tak som dlho uvažovala nad tým, čo máš asi tak rada. Dneska sme boli totiž na kávu a ja som pochopila, že Katka hrozne túži byť v komerčných novinách. Z čoho vyplýva vlastne to, ako to budem krstiť. Ja som sadila kartu na jednu úžasnú rastlinu, ktorá je vysušená, slúži na rôzne účely. Ona fakt nevie, o čo ide. Ja sa strašne bojím, že to bude niečo nezákonné. No, a dá sa inhalovať, dá sa s ňou robiť čokoľvek. Okay, podrž to prosím. Ty si ja som ty. No. Nie, ja viem, že Katka mám veľmi rada kávu. Viem, že veľmi rada číta knihy. Viem, že máš rada sladké. Ale to všetko je strašné klišé, vieš. Takže to ťa do tých novín nedostane. Takže, dobre. A ja viem, že máš rada aj provencálsko a tak som svadila na levandulové rastlinky. Trošku to smrdí, ako keď niekedy sa vyvárali ponožky, ale staňme to. Ja som sa strašne zľakala, lebo Katka mi vravela, že niečo nezákonné a ja, že pre pána Jana, že to čo bude, že to asi trošku... S tým sáčkom celý koncert, viete. Dobre, takže prejdeme k aktu krstu. Prosím ťa, ešte to podrž. Chlapci, poďte sem. Takže ja krstím tento album v mene Otca a tak ďalej, viete. A keďže Levandula má aj očistný charakter, tak aby každý z vás, ktorý ten album budete mať, a verím, že všetci, budete mať pri ňom len tie najkrajšie pocity a že vás takisto tá hudba, pretože je krásna, bude istým spôsobom očisťovať. Nesmiej sa mi do toho. Nesmiem, ja som si vydýchla veľmi. Tu do výstrihu trošku. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. Akorát to stávať nedostane. Tak krásny večer ešte raz všetkým vám. Ďakujem za pozvanie, Kati, naozaj. Ja ďakujem.
Katka Knechtová, priateľ. Ďakujeme.